Vítam vás na tomto krásnom mieste. Nachádzame sa na okraji Lednických rovní a mám tu pre vás pripravený pozemok pod lesom na rekreáciu a oddych od mesta. Pozemok je možné rozdeliť na 3 časti po 755 m², súčasťou ktorých je aj prístupová cesta. Chcete tu relaxovať už toto leto? Odporúčam, príďte sa pozrieť osobne a nacíťte si čaro tohto miesta.